Za našho videa dneska si zahráme Granny v Robloxe. Super. Nie ako minulé, čo som povedala, že Hello Neighbor v Robloxe, alebo Roblox v Hello Neighbor. Takže sa môžeme vrhnúť rovno do hry. Super. Sorry. Zasa to budem strieľať na kapkutu. Takže sa nemusíte vôbec bať. Komu? To je naša babička Granny. Hej, to je teta Milka, keby si chce vedieť. I see you. Teta Granny nás chce preťahnuť páčidlom zrejme po hlave. Lebo nás nemá rada, lebo sme všetky sušenky zjedli. Sme zjedli všetky sušenky, tak, áno. Čo tu robíš? Áno, mäso potrebujem. Neviem, na čo ho potrebujem. No, prepáčte, že som bola troška ticho, ale tá Granninka ma chcela preťahnuť. GG. Au! Zvažu, čo tá Granny nebude počuť, že som si padla. Ojojoj. Tak, to sme doma. GG. Kámo, konečne som sa sem dostala. To som chcela presne. Čo tu mám? To je nejaká zbraň, či čo? Neviem. I don't know. To je voda? Kamo, dúfam, ak ste patrí to meso, ja vám ho dám. Hodne, čiu, braško, čiu. Kúkaj, to je... Kamo, to je pavučík Ernest. Neútoč, pavučík Ernest. Neboj sa, ja ti neublížim, ja sa s tebou chcem skamarátiť. Tak, dobre. No, takže máme tam dať toto? Nie. Aha. Musíme hrozne opatrne, lebo keď nás načape miluška Granninka, tak nás skolí a potom nás už nevráti. Takže tak. Kam to čo je? Prosím, to je kárky. To nie je kárky. Tak to je na nič, nie? Tak som kárky. Aha. Čakaj, to tam musím dať, nie? There are places missing. Kámo, to bolo nejaké dievča. Ty čo robíš? To sa chceš zabiť, či čo? Si to asi rozmyslela. GG. To potrebujem čo za kľúč. Nemám, čakať, rustiky. Kámo, nerobte zvuky. Vás zabije Granny. Bird path. Oho. Nevidie to? Hej, vedie. Počkaj, tu Áno, je tu Granny, správne. Je tu vrana, takže to by sme... Počkať, ja už viem ako. Keď sledujem Sokyho. Úplne neviem, kam patrí ten kľúč. Nechcete tam papaničko? Kamo, ja viem na ten...
Nerob, nepískaj. Pomoc. Nie som tu sama. Som tu s nejakým Jožkom Mrkvičkou. Ja som srandu, nie, to je Jožko Mrkvička. Jak? Aha. To sa vojdem. Ale ja sa utopím v tej vode. Ale to nie, ja tam nevidím nič. To nevidím vôbec nič. Ak tu bude nejaký vták, tak povedzte. Ja ti dám tu jedlo, dobre? Dohodneme sa. Po kamarátsky, dobre? A to hore, čo je, tak to sú minútne odpočítavanie. To, koľko som toho našla, a to, koľko som toho použila, bola jedna vec. Nie. Ako sa nemôžem vrátiť hore. Tak to sa by srandu. Tu ako mám prejsť ďalej. Boku, keď tu sú dvere. Tak to nie je dobré. Nie, nevadí. V Chile sme, v Chile. Chceš byť barv? To si zober z Ukrajiny. Au. Čo tam dám jednu? Keď ti ma dá tu beard puff? No poď. A daj mi nožnice. Díky. To budem potrebovať. Neviem, čo tu robíme. A za druhé, potrebujeme nejaký polánk, čo to je? Musím sem prejsť. Vidíte, už som úplne že skúsená. No ani vôbec, iba som to náhodou objavila, tak to aj náhodou splňujem. Nemám nejaké miesto. Aha, už mám plánky. Kam potom to karky? Som ospravedlňujem. A potom karky. Dávam mi karky. Ja som to sekol. A dobre, mám ho. Čo to je? Aha, zbraň. To budem potrebovať na Granny. Kam tu som bola, nie? Spiderky, to ja nechcem. Ja chcem ísť rovno tam. Do sklepa. Čo sa deje? A čo sa stalo? Na tom Granny, či čo? Čo sa deje? Takže tam dám kľudne kľud. Aby toto už nepotrebujem. Niečo si tam vyskladám. Tam keď mega naučil. Rusty už mám. Aha. Note a roommate control. Neviem ani čo to je. Skúsim dať aspoň jedno kolo v tejto hre. Skúsime. Skúsime, alebo skúsim. Hej, to nechce pustiť? Dobre. Tu už mám. Tak som len vylezla von. Wow. Tam musím dať červené to. Master key. Poznáme sa už. Niekde zobrať kľúčik.
Prepašte, že to je tak nahlas, ale... Prestaň. Ja musím ísť oknom, nie? Hej, oknom musím ísť. Gigi. Práško, čo ma strašíš? Normálne ma a schytila husina. Ja som videl, že určite budeme niekde potať ten kárky, ale nemám master. Čo ma strašíš? Choď preč. Nekazíš náladu akorát. To si to všetko pekne povykladám. Inventára a potom master key. Chcem uhať s oknom. Pustíte ma oknom von. Ak ma tu zabije Granny, tak ma pozdravujte Granny. Tak, napäť ma opatrne. Potrebujeme master key. Hej, čo robíš? Ja ho nemám. Pomoc. Mohla by si to otvoriť aspoň ty, čo? Bo ja sa tu snažím. Nie. No to nejde. Zobral si tie master key. Au. Dobre, preleziem aj oknom. Budeme taký, no... Ona nás ukradla, bo my sme chceli zistiť príbeh a teraz nás ukradla. Vypnite niekto ten zvonec a rozprávke je koniec. Need majstrky. To sa deje. To ide ako rýchlo už. Kam spomalčí. Ona bude asi horenie. Tak pôsobí. Verč. Nepotrebujem tu niekde ten verč. Prestaň cinkať už. Komu som furt len tu dole. Kamoši, ja by som si išla byť vami zahrať inú hru. Tak poďme si zahrať ešte jednu hru. Zahráme si takú super hru menom SCP-96. Hral to Porty. Doporučujem sa kúknúť na Porty. Porty hraje. Kto to nevidel? Kto to videl, tak sa kúknite i na môj kanál. Jupi, budem veľmi rada. Komu? To nebude úplne asi v pohode. A neviem, či túto hru on hral, ale podobnú. Nie, on to vlastne strieľal. Až teraz som na to prišla, to je iná. Ja som mala tam niekde psa, ja som proste opustila chudáka. Vymyslite pre psa nejaké meno. Napíšte mi do komentára a tak ho pomenujem. Za mňa to môže byť Lumpík, Ňufík, Ťufík, Pafík, Hlina, Tráva, Kniha, alebo Puntík, to mi je jedno. Alebo aj Jožko Mrkvička. Nie je sranda, ja musím zobrať toto. Ja to použijem ako dvere. Super hudba. Jo, kdo to tak dal? Aha.
už takto to pekne do dverí dám. On je taký chudý, že on by mohol takto pekne prejesť. Ale ja ho tu nechcem proste, dobre. Prosím. Takže proste random spievam, veľmi sa vám ospravňujem za moje nespievačské kurzy. Keď tak dáte like a odber na mojom kanále, budem veľmi rada a potom vám vytvorím ďalšie video z Roblox hier, z toho Gaboka, z Gachlefes, Gacha Online, podľa toho, čo budete chcieť, ale z hier. Komu ja nechcem prúd? Dobrý deň, Raťafak, kamu to je nejaký Ronzán, Ronzán. To už nezvláda, takže ja už nezvládam. Kámo, ty bývaš v tejto bejske? Čau. Ukáž nám. Hi. Napíšeme mu, že hello. Hello. Ja som človek, nemusíte sa báť mňa. What the hell? Čo to je? Cool, ja ti môžem napísať, že to je is cool. House. Is cool house. Podľa mňa dúfam, že každý bude vedieť, čo to znamená is cool house. To je super dom, alebo to je bombastický, krásny, ja neviem. Ešte ako prší. A slnko svieti. Za chvíľku bude noc. Ja byť vami sa skriem teraz. Už to majú tak troška také. Môžu si sadnúť. Ja si pekne toto čudnem. Tako. Okej, čo? Ešte mi to pripomína. Ako IKEA SCP 308 alebo 3008. Toto mi hrozne pripomína. Lebo všetci sme teraz takto v domčeku, môže sa to skloniť. Sú tu ľudia, proste taká menšia ubytovňa. No ako väčšia, kúkaj stromček, Vianoce, ešte Silvester, teda je rok 2025, lomeno 2027, kvôli tomu, že ja 5 nemám rada. Ani 6, ani 3, ani 2, ani 1, ani 0. Ani 2, ani 9, ani 8. A mám rada číslo 4 a 7. Takže tak. Moje taký menší fanfik. No, čo už. On sa zbláznil ten Shy Guy. Kamo, chill, bráško, chill. Kúkaj, pomenúti tohto strašiaka. Za mňa by to bol Robert, a za vás? Rozhodne, napíšte do komentáru, ako by sa volal tento strašiak. Podľa mňa strašiak obecný, alebo Robert. Proste Robert. Kamo, bež, bacon boy, bež. To zvládneš. O tebe. Kamo, oni aj hore majú bejsku, alebo len dole, mne sa zdá, že len túto dole. A nie tam hore, tam majú nič. To sa podľa mňa Shaggy môže dostať tak, že by skočil a potom by toto už zničil, teda zabil najprv jeho a potom toto zničil a potom by sa išiel, potom by tam všetky zabil, alebo čiže zjedol. Proste zjedol. By nás proste zjedol, pardon za to slovo, ale by nás zjedol, alebo proste by nás použil na upratovanie jeho bytu. Alebo proste, aby sme si šetrili prírodu. To som random povedala. To si nemyslela vážne. Kamo, chudák rybičky, vidie, on za chvíľku
budú smutné. Čo to je? Ja tu mám na zemi máte nejaké bombičky alebo hubičky. Ja tu proste chillujem na nejakej plachte z halloweenského updateu zrejme. A vy tu máte Mona Lízu, piano zlaté. Pekne to tu máte aj výhľad. Akvárko, truhlu, hodí sa vám to hygiena, stromček, kvety, kresla, truhla, kvety, stoly. Prinášajú nám radosti. Vlastne ako má to sa dobre, ja si to zapálim. Tukaj. Škoda. Aha, to je niečo iné. Ja pôjdem bojovať proti Shy Guyovi. Ja si toho zapálim svetlo. Robím si srandu. Nezapálim si to svetlo, lebo preto som mal. Day 30 skôr by to mal byť noc, lebo Shy Guy je teraz funkčný a funguje na poriadne grády. Hunger a energy. Čakajte, ja si chcem len zobrať jednu vodu. Stonebox. Ja ani toľko ja sama nemám. Môžem vás prosím poprosiť jeden prime, prosím. Stone. A ja, tak si ja nič nechcem. Čau, Robo, čau. Maj sa šťastne, skladaj básne, a buď šťastný, čo ti život zažijú. Alebo my sa vám ospravedlňujem, že rozprávam česky a slovensky, ale prečo nie? A vlastne vôbec sa vás dneska nebudem pýtať, čo si myslíte o škole. Nie dnes ani za svet. Nech sa sami. Ja sa teším, vy sa nemusíte, môžete. A je vám to jedno, alebo máte takú super náladu pozitívnu, alebo máte najradšej náladu, keď je škola, ísť proste spať. Proste len lahnúť a zaspať. Takže sa s tou... A Mona Lisa nie je zničená, kámo, tá nás prežila. Kámo, what the hell, to je nekonečný obraz. Ako sa to píše? Mona Lisa. Zajímavé. Kirill, čau, zdravím aj teba. Má neukážte aký výhľad. Ja ho chcem vidieť. Vážne, ja ho chcem hrozne vidieť. Sa vám ospravedlňujem, ale som práve na vecku. Nebojte sa. Zanedbať nemusíte. Užívajte pohodu, zoberte si čipsy, popcorn, Coca-Colu, aj Fanta vám postačí. Zdáte to komu jezdiky. Otvorte dvere. Guten Schlafen. Zajímavé, to vám to ale nechám, ja vám nič brať nejdem, ja idem len sa postarať o jedlo. Lebo chcem byť správna spolubývajúca. Kamu to je nejaká chatka? Nie tam ten môj pes. No tak, toto musím zobrať. Ber toaletu. Ideme tam na záchode sedieť. Ja som si tohto všimol, ale neviem, na čo to slúži. To je ten problém. To je zase nejaká bejská, kamo. Ja idem pre jedlo. 31. deň. Preto to bola denní noc a teraz je to zase deň. To vypadá, že by mohlo byť jedlo.
To nevypadá moc unikátne. Tak ja som sa že viac jedla. Ale je to len jeden drink a to je všetko. Také smutné mi to príde. Také nesúverné, také no, že by sa nepovedalo. Albies shop. Čože? Takže to je Albies shop. Mám jednu vodu a to všetko. Kamo, nič viac, nič menej si nenašla. Len jednu fľašku. Proste jeden kok. Preto tak pridajte záchod a potom si za to niečo kúpte. To vám to kľudne spravíte. To vám proste doporučujem. Mám 10%, tak pardon. No, ešte to strihanie. Tak to bude potom zábava. Ale na 100% vám to zostriham a potom to nejako uploadnem na ten YouTube. Takže tak. To je Albies shop. Prosím vás, predajte mi jedlo. Toto ako ďaleko je? Tak ja idem vykradnúť toto niečo. No nie vykradnúť, ale zobrať nejaké jedlo. Nie, tuto je obchod. To ste mohli povedať skôr. No, asi tuto aj zostanem. Dobrý deň. Poprosím donut. Koľko mám? Ja neviem, či mám povedať nejaké... A mám. 40. Tak. Ja to už idem na pozdejšie časy, tak sa majte. Unlock. Ak sa máte, ja idem. Ja musím ísť. Ma tam... Nie, že by ma tam čakali, ale... Ja tam mám proste také už ubytovanie zadarmo. Taký ako keby skoro kamoši, ale ani nie kamoši. V pohode. Vlastne ako sa máte? Napíšte do komentárov, či sa máte dobre, či nič. Áno. Ja som v pohode, okrem toho, že som dokázala zlomiť už 3-krát alebo 4-krát moje okuliare. Áno, takže na polku. Takže budem mať dvoje okuliare. A budem dvoje nosiť do školy. Jedné kvôli tomu, že budem písať v nich a druhé, keď pôjdeme dole po schodoch, že tie si zoberiem. Tak to budem striedať, lebo... Tak to budem striedať, lebo sa mi to bude hodiť. A vieš, že som mal niečo tam? Ja si zjem toto a ešte energii nemám. Kamu to mi veľa nepridalo. Ani toto. Ja vám tu dropnem nejaké jedlo. Prime. Alebo nechám vám tu Prime. A toto video, čo ste práve teraz videli, tak teraz... No, tak to idem ukončiť teraz. Takže pokiaľ ste nevideli moje videa predošlé, kúknite si aj tie videa, aj predošlé shorty, kúknite si aj shorty teda, dajte like, odber zvonček, napíšte do komentára, ako sa máte a kúknite sa do mojej komunity, čoraz tam niečo predám. Nepredám, čoraz tam niečo napíšem a môžete mi keď tu tak lajknúť alebo tam napísať svoj komentár. Takže sa majte, skladajte básne a majte sa super a čau!
budúceho videa zasa.